Vychutnajte si zimu v Thermal Corvinus vo Veľkom Mederi. Ani v zime nemusíte dať s Bohom kúpaniu. Komu sa cnie po plávaní pod šírou oblohou a túži po kvalitnom relaxe, navštíviť môže Thermal Corvinus Veľký Meder. Teplota vody v stredisku sa pohybuje od 28 do 37 stupňov Celzia. Na návštevníkov čaká 6 krytých a polokrytých bazénov. Krytý plavecký bazén s perličkovým kúpelom a detským bazénom s hracími elementmi ponúka priestor na plávanie i relax zároveň. Deti i dospelí si môžu vychutnať jazdu na toboganoch, Red Ring a Black Led s farebnými svetelnými efektmi. Určite si prídu na svoje aj v rodinnom zábavnom bazéne s interaktívnym vodným ihriskom s vodnou vežou, vodopádmi, vodnými sprchami, 500-litrovým vedrom, vodnými clonami, delami a klzačkami. Bazén lemuje oddychový priestor s lehátkami a barom. Počas zimy si získa najväčšiu obľubu polokrytý sedací bazén. Z celkovej plochy bazéna je krytá iba 1/3 a s vonkajšou časťou ju spája malý prieplav. Súčasťou bazénov sú aj vodné trysky a masážne sprchy. Voda má blahodárne účinky na pohybové ústrojenstvo. Dve sauny, fínska sauna a infrasauna, poskytujú možnosť pre kvalitný oddych a relax návštevníkov. Priestory sú vybavené aj lehátkami, kde si môžu návštevníci odpočinúť. Atrakciou je nový krytý plavecký bazén s teplotou vody 26 až 30 stupňov Celzia a hĺbkou od 1 metra do 1,8 metra. Plavci majú k dispozícii 4 plavecké dráhy na ploche 212,5 metra štvorcového. Otvorený bude od skorých ranných hodín, čím poslúži hlavne návštevníkom obľubujúcim plávanie pred pracovným dňom. Bazén sa bude využívať aj za účelom organizácie plaveckých kurzov a kurzov pre bábätká. V areáli kúpaliska sa nachádza solná jaskyňa, morský kúpeľ, stravovacie zariadenia, obchodíky aj vinárnička. Vo vstupnej hale sa nachádza interiérové detské ihrisko, kde sa môžu deti vyšantiť, zatiaľ čo rodičia oddychujú vo vedľajšej reštaurácii. Za 3-hodinový vstup počas pracovných dní zaplatíte 6 eur. Počas víkendov je vstup o euro drahší. Plavecký bazén poskytuje možnosť na plávanie na aktivity ako napríklad plavecké kurzy pre deti materských a základných škôl, plávanie bábätiek, športové aktivity kolektívov a podobne. Hala, v ktorej sa nachádza krytý plavecký bazén, slúži ako malý rodinný akvapark. V krytom plaveckom bazéne s atypickým tvarom je možnosť plávania i relaxu. Priamo v bazéne sa nachádza perličkový kúpeľ a detský bazén s hracími elementmi. Vedľa sa nachádzajú bar, sociálne miestnosti, sprchy, oddychový priestor a celoročné tobogany, Red Ring a Black Led. Stúpajúce perličky pod tlakom pôsobia stimulačne na pokožku, znižujú svalové napätie, zvyšujú látkovú premenu, zlepšujú vnútorné dýchanie. Okrem toho bublinky pokožku tela jemne masírujú a zároveň ju prekrvujú. V perličkovom kúpeli Thermal Corvinus Veľký Meder si užijete chvíle pohody a relaxu. Detský bazén so šmýkačkou a pestrofarebnými hracími elementmi s jemnými prúdmi vody zaručia príjemnú zábavu vašim deťom počas pobytu v Thermal Corvinus Veľký Meder. Z celkovej plochy bazéna so sedadlami po celom obvode je krytá iba 1/3, ktorá je prepojená s vonkajšou časťou otvorom v stene. Vodné trysky, masážne sprchy a teplá termálna voda poskytujú možnosť kúpania sa aj v najtuchšej zime. Sálajúca para medzi vločkami snehu privodí nezabudnutelný zážitok počas pobytu na termálnom kúpalisku vo Veľkom Mederi. Tento bazén s klesajúcim dnom získal medzi rodičmi a deťmi prvé miesto. V interaktívnom vodnom ihrisku s vodnou vežou sa nachádzajú vodopády, vodné sprchy, 500-litrové vedro, vodné clony, vodné delá, klzačky a okolo bazéna oddychový priestor s lehátkami a barom. Množstvo rozmanitých vodných atrakcií najzábavnejšej časti kúpaliska poskytne relax a zábavu počas pobytu v Thermal Corvinus vo Veľkom Mederi.